inom. Sympatický herec Marian Miezga sa verejne priznal ku klamstvu. Keď bol totiž Majo Školák, blicoval. A občas klame aj dnes. Sám seba. Your mouth is a revolver, find bullets in the sky. Priznal to na plné ústa. Klamal som. No, o tom sa nesmie hovoriť, ale akože samozrejme, určite, najmä na škole, keď som chcel sa trošku uliať, tak som musel si vymýšľať, že som chorý. Dôvodom klamania a blicovania bola napríklad v tom čase aj hudba. Chalani mali novú videopásku The Cure, kapelu, ktorú sme mali strašne radi. Tak sme cez prestávku vybehli smerom k doktorovi. Celý čas som bežal, bol som taký upachtený, no a doktor sa pýtal, že čo vám je, cítim sa tak malátne, no je to na vás vidno. A proste ma vypísal napríklad na týždeň. A sympatický herec klame aj v súčasnosti sám seba. Teda pokiaľ ide o šport a predsavzatie spojené s ním. Minulý rok som si dal, že Košice a späť, že si zabehnem. Ale akože nie normálne akože do Košíc, ale proste kilometrovo, hej? Wow, 900 kilometrov behol za rok. Žiaľ, nesplnil to na 100%. Zastavil som sa pri 880 kilometrov, takže tých 20 mi chýbalo, takže také možno malé predsavzatie to do tohto roku, že idem to znova si zabehnúť a dúfam, že už tie Košice naspäť budú, pretože som skončil, keď sa tak zoberieme, tých 20 kilometrov zhruba v Senci. Majo, aj tak máš môj obdiv. Erika Barkolová, Televízia JOJ.